čas otca, aj tak som bol prvý, ktorý ťa dostal. Na slame ťa trčí lietalo berie, kto chodí za včasu, ten prvý berie. Telo mi spaľujú 2 litre čuča, darmo som do teba celý čas hučal. Rozum nechápe a srdce sa vzpína, zajtra si berieš, ja im môžem z kína. Romále vedia, kde skinhead prespal,